chcem kontrolovať svoje okolie a sú teda dve možnosti. Prvé je to také vojenské obsadenie územia. Kedysi sme získavali územia iné takým spôsobom, alebo tí dobývateľia, že tam prišli s vojskom, vtrhli tam, vyvraždili proste chlapov, ja neviem, znásilnili ženy, pokradli deti a bolo vybavené, aj mali zlato. V svojej podstate do dnešného dňa sa niektorí ľudia snažia robiť niečo podobné. Snažíme sa takým tým násilným spôsobom ovládať niektorých ľudí a ono to samozrejme, že spôsobuje obrovské množstvo komplikácií v tom našom živote. Rodičia nám to častokrát robia, lebo my sme rodičia, robíme to deťom, hej, že proste neposlúcha, ide facka, alebo neposlúcha, proste navrieska na neho, alebo neposlúcha, dostane domáce väzenie, alebo neposlúcha a stále sú tam niečo akože použitie sily, hnev, krík, ignorovanie, vydieranie, vyhrážanie, hrozba, nátlak. Samozrejme, že môžeme to používať do bodu, keď máme na to nástroje, to znamená, že keď ja mám takéto veľké telo a môj syn má takéto malé telo, tak to bude fungovať vždy. Hej? Ako je to vždy koncept, ktorý bude fungovať. Takže ja ho takto dokážem kontrolovať, až kým nebude zhruba takýto veľký. Hej, a potom sa preruší vzťah medzi nami a v svojej podstate ja už nebudem jeho otec. Je to ako prvé riešenie. Alebo keď už vidím, že je zhruba takýto veľký, tak vtedy to nejako začnem lepiť rýchlo. Hej, aby proste som ho mohol udržať, keď budem mať 18 rokov, aby sme boli ešte aspoň rodina ako taká. To znamená, že keď robím takýto typ kontroly nad niekým, akože z pozície moci, sily a tak ďalej, predtým sme sa o tom bavili, som ho schopný toho človeka kontrolovať do bodu, kým som s ním a keď proste sa s ním už nie som, tak ho proste kontrolovať neviem. Znáčo pravdepodobnosťou tá kontrola, ktorú som sa snažil nad ním mať, začne ju používať proti mne.